Takže ľudkovia, systém Marvan už máme na svojom mieste. Hrudný kôš veľryby, ktorý ohlodali kosatky v Severnom mori, už sa nachádza práve tu, v tomto pavilóne. Tie prkínka, ktoré sa na začiatku javili také akože vakrlaté a takto ako plávalo vo vzduchu, už máme ukotvené o karosériu na definitívnu pozíciu, v ktorej ten systém vlastne strávi zbytok svojho života. Každé to jedno prkno je kotvené viacbodovo, je tu asi miliarda rôznych vinklov, nítov, vrutov a podobného spojovacieho materiálu a až teraz v tomto štádiu celý ten systém chytil takú tú svoju brutálnu stabilitu. Ten najhlavnejší dôvod, pre ktorý som sa rozhodol vlastne tento systém nainštalovať práve do Craftra, bol ten, že všetci vestavbári vedia, že karoséria Craftra ako takého je proste brutálny patvar, hej, ako hybridný kužel elipsovitého tvaru krížený s banánom, hej, proste úplne masaker. Takže prdel toho auta sa nám tu na dole zvažuje, prdel sa nám zužuje, čiže ak sa tam budete snažiť vytvárať do toho nejaké obkladové materiály, prípadne nejakú stropnicu, tak verte, že proste musíte vytvoriť z plasteliny, aby sa vybombírovala do tých patvarov, alebo si pomôžete systémom Marvan. To nám umožnilo v tomto aute vytvoriť dokonale rovné línie. Keď si to pozrieme z tohoto uhla, tak vidíme, že to prkno ide odpredu dozadu v jednej línii a má rovnaký rozostup od tej jeho ľavej strany po celej jeho dĺžke. Ja som si na to vytvoril extra také prípravky. Vyzerá to takto. Je to vlastne rozperná tyč aj s aretáciou. Hej, urobil som tam takú díru, ktorú si viem úplne pohodlne tu navraziť medzi dve rebrá a rozťahovať si ten systém, rozťahovať tomu systému nohy po celej dĺžke toho auta. Čiže dneska viem, že keby som zobral merák, tak po celej tej šírke a dĺžke toho auta máme konštantné rozmery. To sa týka samozrejme aj stropu. Ten strop je v tejto výške rovnako vysoký ako na jeho konci. Takže konec teórie. Prax vyzerá tak, že to nám umožní u tohoto auta použiť ľahké obkladové materiály. Áno, nejakú váhu sme do toho auta pridali, to uznávam, ale zase tú váhu môžeme ubrať v zmysle, keď budem vedieť, že na použitie stropnice nebudem potrebovať 8 mm topolovú azijskú preglejku, ale použijem povedzme 4 mm dutinkový plast, ktorý vo finále váži 0,0 prd. Ten samotný raster, ktorý tu máme, každých pár centimetrov je nejaké prkinko, to nám vlastne dodá pevnosť tomu inak mäkkému materiálu. To uvidíte potom časom v tej inej fáze prestavby, keď už budeme vlastne vytvárať tie obkladové a pohľadové plochy. Čo sa týka samotnej náročnosti tej inštalácie, tak bol som jemnulinko sklamaný. Hej, z toho dôvodu, že myslel som si, že celá táto akcia mi zabere zhruba nejaké 2 dní. Proste jeden deň to tam ako tuto pozlepám, to tam vložím a to. A za 2 dní sme hotoví. Bohužiaľ, nebolo tomu tak. Zabralo mi to celkovo dohromady asi 4 dní. Jo? 4 dní v tom zmysle, že samozrejme nevenoval som sa 10 hodín denne len tomu Marvanu, ale proste keď to natiahneme v čase 4 dní, z toho dôvodu, že hrozne zle sa to robí človeku, ktorý je sám. Kedy ja si tu na celý ten konštrukt vlastne priložím k tej stene a potrebujem kalibrovať nejakú výšku, aby nám tie línie sedeli, tak tu si to musím nejako heftnúť klemou, teraz bežať dozadu, tam to merať metrom, tým, že som to tam priklemoval, tak sa to celé skrivilo. Proste to bola fakt akože opičárna. Hej. To som si hovoril, že to by som potreboval tu ešte ďalší pár rúk, ktorý by mi s tým pomohol. Ale nejak som to dobojoval. Keby sme to robili vo dvojici, tak si dovolím povedať, že tam bude viac ako 50% úspora času. Proste to bude odsejpať rýchlejšie, hej, podaj tam, povedz mi, koľko tam máme, hej, koľko milimetrov, dobre, hore, dole, dopredu, hej, že dokážem niekoho proste takto na diaľku koordinovať, ale proste samému sa to skladá úplne na prd, to poviem otvorene, jo. Dobre, mňa teraz čaká deinštalácia celého toho systému zase z auta smerom von, nakoľko bude momentálne prebiehať fáza izolácie, čiže všetky tie plochy za tým Marvanom budú zaizolované.